Dámy a páni, dnes sa stala udalosť, ktorá je nevídaná v Národnej rade. Predsedníčka poslaneckého klubu za politickú stranu Sloboda a Solidarita predložila procedurálny návrh, ktorom navrhla, že nám majú zakázať rozprávať v Národnej rade predstaviteľom opozície. A či tomu veríte alebo neveríte, tento procedurálny návrh z dielne tejto politickej strany aj v Národnej rade prešiel. Je tu hrubé porušovanie rokovacieho poriadku. Je tu hrubé porušovanie ústavy. Boris Kollár vôbec nezvláda túto Národnú radu. Vo vládnej koalícii je chaos a rozklad. Smer sociálna demokracia opakovane predkladal návrhy na vyslovenie nedôvery Mikulcovi. Vytvorili sme taký tlak, že dnes tá schôdza musela byť otvorená, lebo opäť sa ukazovalo, že chcú špekulovať a mienime pokračovať tejto práci hneď zajtra. Preto verím, že tento náš postoj, ucelený, jasný, je dostačujúci na to, aby slovenská verejnosť videla a rozumela tomu, čo sa v Národnej rade deje. Ďakujem pekne.